V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa Šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam Šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás, raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skoncujem. Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelové vyhrášky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého Šmolka. Máš zlaté srdce, strojček? Jasné, pretože je zo zlata. Majster, majster, všemajster, prečo sa vždy správaš, ako by strojček bol skutočný Šmolko? Aj malé Šmolča ti povie, že je to iba stroj. Buď ticho, mudrož, raníš strojčekové city. City? Stroj nemôže mať city. Čo ty o tom vieš? Jau! Podľa mňa nejaké koliesko nie je v poriadku. Na nič sa ťa nepýtam a všetky kolieska mám v poriadku. To je skvelé. Keď riaditeľovi ukážem zbierku mojich plazov, určite ma príjme späť do čarodenníckej školy. Odídem z tohto hnusného miesta. Ustúpte z cesty môjmu Šmolkombajnu. Moja zbierka plazov. Na čo márni čas zbieraním jaškeríc, keď ho možno využiť chytaním Šmolkov? Šmolkovia, Šmolkovia, nerobíš v živote nič iné, iba hovoríš o Šmolkoch. Mýliš sa, potfuk, niekedy o Šmolkoch aj snívam. Šmolkovia, to je ono. Keď riaditeľ uvidí moju zbierku Šmolkov, určite ma neodmietne. Len tak ďalej, strojček. Dnešná slávnostná večera bude absošmolne skvelá. Aká škoda, že ty ju nebudeš môcť ochutnať. Hej, dávaj pozor, čo robíš. No tak, mudrož, som si istý, že to bola iba náhoda. Nechceš si oddychnúť, strojček? Veď tá oslava bude pre teba. Zasa robíš to isté, zaobchádzaš s tou kopou koliesok ako so zaistným Šmolkom. Už sa blížim, potvory, pripravte sa! Gargamel! Gargamel, sa pomôžeš! Utekajme! Hej, kam sa ženieš, ty malý, modrý, odporný? Gargamel je už preč? Áno. Ale potfuk je ešte tu. Gargi nevie nič o tom, ako sa majú loviť Šmolkovia. Toto je lepšie. Hej, ty si nejaký čudný Šmolko. Páni, to je tuším škriatok hrdina. No toto, pozrime sa, ako skončil. Myslím, že tento zlomený Šmolkovi potreboval opraviť. A ja som na to ten pravý. Hej, kde je strojček? Ja neviem, myslel som si, že je s tebou. Musíme sa vrátiť, pohľadáme ho. Plekáč, strojček. Nie je to nič iné, iba kopa šrotu. Je, táto malá haraburda má pre mňa cenu zlata. Keď ju uvidí riaditeľ, príjme ma naspäť do čarodenníckej školy. Ja som to vedel. Mechanický škriatok, ktorého volajú strojček. Ale čo tu hľadá? Patrí kráľovi Gerardovi. Už mu nepatrí. Teraz je môj. Tadá! Ha? Pusť ma, pozriem sa na ňo. Niečudo, že nefunguje ti hlava dubová. Nemá srdce. Na čo by mu bolo? Tebe sa darí už roky, hoci žiadne srdce nemáš. A čo keby som dal tej kôpke šrotu nové srdce? Srdce z kameňa.
Funguje to, si genius! Až ukážem strojčeka v čarodenníckej škole, nechám ti ho, aby upratoval miesto mňa. Omyl, ty malý lenivec. Strojček mi pomôže poupratovať v šmolkovskej dedine. Rozkaz, pane. Takže vďaka mne, Šmolkovi Mudrošovi, sme unikli Gargamelovi a... To nie je pravda, Mudroš. Skutočným hrdinom je strojček. Áno, presne tak. Keby nie jeho, Gargamel by nás pochytal. O, úbohý plecháčik. No tak, Šmolinka, som si istý, že ho všemajster nájde. Hrozné, tatko Šmolko. Nechápem, prečo všetci Šmolkovia robia takú vedu z tej kopy plechu. Všemajster vyrobí ďalší stroj. Možno máš pravdu, Mudroš, ale aj strojček je Šmolko a Šmolkovia musia držať spolu. Strojček! Strojček! To som šťastná, vrátil sa! Čo sa deje? Veľký Šmolko! Strojček, tento raz ti naozaj preskočili kolieska. Neznášam kolieska. Pána Šmolka, ten všemajstrov zberač jahod funguje perfektne, fakt perfektne. Pomoc! Škoda, že nám ten mechanický škriatok utiekol. Zo srdca som sa tešil, že ho vezmem do školy. Zo srdca? Ha! Toto je tvoj problém. Nikdy sa nestaneš zlým čarodeníkom, ako som ja, ak nebudeš bez srdca. Ale, ale, pozrime sa, kto je tu. Zdá sa, že plechový vojačík nás predsa len neopustil. Oh, Gargamel! Mohlo mi napadnúť, že je za tým ten zloduch? Správne. A vy budete čoskoro za týmto. No. Oh. Kam sa všetci podeli? Najskôr sa stratil strojček a teraz aj ostatní. Pomoc, som v studni, pomoc! Babroš! Môžete si hovoriť, čo chcete. Ozajstný Šmolko by nikdy nezradil svojich kamarátov. Ó, Gargamel, ty naozaj nemáš srdce. Máš pravdu, moja chutnučka. Ale keby som ho mal pohľad na vás, by ma pri ňom príjemne hrial. Och, neuvar ich, Gargoš. Vypchám si ich a urobím si z nich zbierku. Máš smolu. Ja som opravil mašinu a teraz si pripravím chutný obed a šmolkami si napchám brucho. Ha! Prečo by tá plechová nádhera neuloví ešte pár šmolkov? Rozkaz. Posluchol ma? Poviem ti, mal som šťastie, že ten zúrivý strojček nechytil aj mňa. Stále nechápem, prečo sa strojčekovo srdce odrazu tak zmenilo. No, možno nás tieto stopy dovedú k odpovedi. No toto, pozri sa, čo som našiel. Taký pekný kamienok som ešte nevidel. Babroš, ako sa môžeš v tejto chvíli hrať s kamienkami? Počkať, to nie je kameň, to je strojčekovo zlaté srdce. Och, naozaj? Ešte stále počujem, ako bije. Niečudo, že sa strojček správa tak zvláštne. Okamžite mu musím to srdce vrátiť. Len keby som vedel, kde práve je. Strojček! Vydržte moje malé bomboniky. Obed je skoro hotový. Si nevzdelanec, Gargamel. Nevieš, že šmolkovia sa nikdy nejedávajú na obed, šmolkovia sa jedia na večeru. Tatko Šmolko! S maškrtníkovou pomocou by sme ti uvarili výbornú špecialitu. Naozaj? Tajomstvo je v použití tých správnych prísad. Trochu petržlenu, čierne korenie, štipka soli, ďatelinka a to všetko sa zmieša s maslom. Ale ak nemáš záujem ochutnať niečo, čo si ešte v živote nejedol... Nie, znie to zaujímavo. Už sa nemôžem dočkať. Dobre. Tatko Šmolko, myslíš si, že to od teba bolo rozumné? Ja neviem. Neboj sa, maškrtník. Snažím sa získať čas, aby sme mohli vymyslieť plán. Ešteže tak. Aký je plán? Bohužiaľ, ten musím ešte len vymyslieť. Počuj, majsterko, nemôžeš niečo urobiť? Obávam sa, že nie, Babroš. Odteraz sme v strojčekových rukách.
jedna šmolka, práve toho som sa bál. Ahoj, strojček. Pamätáš si ma? Som všemajster. Pomáhal som ťa poskladať, spomínaš si? Som tvoj priateľ. Strojček. Ó, no tak, Gargi, môžem si do školy zobrať aspoň pár šmolkov, veď ich máš plnú klietku. To si povieme až po večeri. Dovtedy ich všetkých zješ. Presne tak. A keď už sme pri tom, zomieram od hladu. O chvíľu to bude, Gargamel. To je ale ostré korenie. Máš krtník, práve som dostal výborný nápad. Počúvaj. Týmto okoreníme šmolkovskú omáčku, Gargamel. Už sa mi zbiehajú slinky. Tak na čo čakať? Dobroty sa podávajú, vážení. Tak, a šmolkujeme domov. Ale čo, chceli ste mi utiesť, čo? A ja mám prázdny žalúdok. Deja vu, to je strojček. Áno, a priniesol mi tých dvoch šmolkov. Nerob si nádeje, krpec. Tí dvaja vyzerajú chudne, nebudem sa o nich deliť. Ľutujem, Gargamel, ale nemôžeme zostať na obed. A to tvoje srdce z kameňa si nechaj. Au! Poďme, šmolkuje sa domov. Stáť vy, modrý červy! Čo sa to deje? No tak, strojček, nehnevaj sa! Nenávidím šmolkov! A keď som strojčekovo srdce z kameňa vymenil za to pravé zo zlata, bol opäť ako predtým. Ale nezáleží na tom, z čoho má srdce. Strojček bude vždy ozajstný šmolko. Nemám pravdu, Mudrož? No asi áno. Len pokojne, strojček. Nepreháňaj to. Nech žije strojček!